že niečo ako keby tak išlo, sa varilo a zrazu iba nejaký impuls, ping, a zrazu, že ping. Niečo také. A to udělala ten věk? 50. Ja myslím, že mne sa zdá, ako keby tá 50-ka bola ako takým, už len takým nejakým ako potvrdením, alebo ja neviem. A potvrzením čeho? Že takým, že predtým som mal taký pocit, že ako nemôžem byť sám sebou. Že proste som nejaký ako divný a že nie som ten aniel, za ktorého ma pokladali všetci a tak, vieš, taká nadľudská bytosť, alebo čo, tak dostával som také nálepky. A som sa cítil taký vlastne, že nepravdivý, vieš, že som vedel proste, že mám svoje tiene a tienisté stránky, ale vlastne všetci videli len ako tie pozitívne alebo tie pekné a ešte si na to navešiavali všeličo a vieš, taká glorifikácia a toto. A potom som to nejak si na to zvykol a prestal som to riešiť a nejak ako som prijal tie očakávania od ľudí ale vlastne som mal stále ten pocit, že vlastne nemôžem byť úplne sám sebou, lebo keď proste prejavím sa ako v celku, aj so svojimi temnými stránkami, ja neviem, iróniou alebo proste takýmito sarkazmom, takže vlastne to nebude prijaté, lebo som bol vlastne v okruhu ľudí, ktorí všetci akože boli svetlo a láska. Tak čím ako som ďalej žil, čím som viacej ako starol a dospieval, tým som mal taký ako viac pocit, že ale chcem byť proste sám sebou, lebo to není energeticky udržateľné. Neustále proste nejakým spôsobom sa vtesnávať do nejakých očakávaní, vieš? Takže si tam vpustil i ty další stránky sebe, který si třeba teď pojmenoval a načukl, jakože je sebeironie, sarkazmus. No, jasné, hej, no. Které si dřív tak nechával jakože za scénou. Za scénou, hej. Ako spočiatku, keď ma tak začala vcucávať taká tá bublinka, tak niekto tomu hovorí aj zo bublina, tak vlastne tam bolo všetko akože pozitívne, láska, svetlo, až čokoľvek ako niečo negatívne, temnejšie. Já bych tam rovnou plula. No jo. V klidu. Tak. Počkej, som stratil niť, počkej. Zo bublinka. Začala tak vcucávať, ale vlastne, čo som ti chcel povedať, počkaj. Tak ty si v klidu, najdi niť. Já tady přivítám diváky, protože mně se líbilo, že jsme tak začali naším intimním povídáním mezi námi dvěma, ale protože jsme zároveň umělci a tvůrci, tak zároveň naše intimita, naše vnitřní pochody, naše cítění je zároveň i projevem našeho tvoření, co vlastně divákům přinášíme skrze sebe. A tak vás tady vítám u Léčivého podcastu a budu moc ráda, že i to, co tady vzniklo před tímto mým úvodem, bude vlastně součástí toho našeho povídání a mám velkou radost, že dneska přijal pozvání Martin Máok, tesák, hudebník, tvůrce tónu, tvůrce úplně nové hudby, nový pramen, který skrze tebe přichází, který přinášíš, který lidem přináší cestu k takovému vnitřnímu klidu, ale zároveň k osvobození se, k tomu, aby byli sami sebou, aby si odpočinuli, aby se zase znovu nadechli v tom životě. Tatínek 4 dětí a mně se moc líbí, že se tady začal povídat o tom věku, který ty vnímáš jako zlomový. Jsme vlastně v podobném věku, kdy už je ta 50 nebo ta 5, tam ukazuje. A
je zajímavé, že to vnímáš vlastně jako najednou prostor k tomu být úplně sám sebou. Že si se možná do té doby cítil v jakési slušnosti být v tom prostředí nějak vypadající, aby si naplnil ty představy toho, kdo je Martin Malk, Tesa. No, skôr ako slušnosť, to bol skôr strach. Strach sa prejaviť a strach, že nebudem prijatý. Ale čím ďalej idem, tak tým ako keby mi to tak prichádza, že týmto mám viac na saláme. Že vlastne si tak uvedomuješ, že vlastne máš stále menej času na to byť sám sebou, vieš, a nehrať rôzne ako hry a nejaký, neviem, plávať si v nejakej seba ilúzii, seba klame, alebo proste niečo, nejaká nafúkovať si nejakú dôležitosť, alebo čo to stále ide ako menej a menej, alebo kedysi to bolo viac, som hrozne potreboval urobiť dieru do sveta a cítil som sa strašne výnimočný a diviť, že nie najlepší a potom nejak ako jak život plynul, tak mi dal pár facek, niekedy ma nakopal do zadku, niekedy som dostal knockout rovno medzi očí a vlastne ma tak ako to vychovávalo v podstate. Robilo to v podstate zo mňa človeka, ako z takého arogantného egotripera. Ten život vlastne postupne tými ranami a bolesťou, ktorú zažívaš, tak vlastne z teba ťa polúčťuje, vieš, a tak nějak to ide, vieš, pomaly. To je hrozně zajímavý, že jsi se sám označil jako bývalý arrogantní egotriper. Já jsem tě tak nikdy nevnímala, ale je pravda, že už jsem tě zažila taky už v nějaký době, kdy už jsme hodně tak nějak tvořili sami ze sebe, ale na začátku teda možná ten egotriper byl důležitý k tomu, aby člověk sebral odvahu k tomu, aby prostě se sám za sebe postavil a prostě šel tvořit. Víš čo, vnímam to ako životnú etapu, ako nejaký proste keď chcem ísť odtiaľto tam, tak musím proste ísť okolo tohoto stola. Vieš, že proste obdobie života a bodka. Vieš, že je to, aké je, že neberiem to ani, že nejak ako by som sa nejak zhadzoval, alebo čo, ale nechce sa mi ako nejak vytvárať nejaký dojem, alebo nejakú ilúziu, alebo niečo. Sám pred sebou, vieš, že treba znavonok to nemuselo byť vidieť, mohlo, neviem vôbec, ale vo vnútri, vieš, že proste vo vnútri to moje prežívanie, v podstate, to som to tak ako skrýval nejako, proste tá moja túžba po sláve a takéto veci. No proste tak bolo to tam, vieš, A už tam není touha po slávě? No vieš čo, ako mám to úplne uprdele. Akože teda, ja som to predtým nejak akože tak ako sa snažil presvedčiť, že mám to uprdele, ale ako vnútri niečo proste malé chcelo byť hrozne veľké a proste to... A neviem, tým vekom podľa mňa to prichádza, že ako zistíš, že máš stále menej času na to si ten život vychutnať, ako tak naozaj, vieš, že v plnosti, so všetkým všudy a proste ten priestor na nejaké takéto egotripy a nejaké pnutie a krče a na silu niečo a teraz hrať sa na niekoho alebo na niečo, to je brutálny výdaj energie. Ano. A to sa mi už nechce. Ale zase to patří asi k nějakému věku, že kdybychom tohleto říkali 20-letýmu klukovi nebo 18-letýmu. Já myslím, že každý si tím prešel. Tak jako vlastně potřebuje mít ten proces té proměny, toho, že tě právě to něco žene Jasně. k nějaký ty úvozovkách slávy, ale on tě vlastně možná žene k tomu projevit sám sebe. Môže byť, kľudne. No. Ja si myslím, že ten normálny ako jak tehotenstvo má etapy, tak podľa mňa aj život má tieto etapy. Nechcem sa tým teraz, že každý, možno nie každý, možno niekto je od začiatku ako vyvinutý, to neviem, ale ja si myslím, že keď niekto tvrdí o sebe, že má všetko vyriešené a už len medituje alebo tak a tvrdí to v 25, tak si myslím, že kecá. A nebo to přijde teprve. To nevyřešené. No, že to príde skôr či neskôr, no. Že to má niekde, ako v šuplíčku. Ja som tie veci všetko sám pred sebou vlastne schovával.
lebo som sa dal ako na dráhu takú meditácia a nejaký ako vnútorný rozvoj a tak. A čítal som všetky tie cnosti a tak a videl som v sebe, že ja som mal hrozného vado. A hrozne taký skazený, taký úplne proste mŕte všelijakých závislostí a programov a všetkého možného závisť, proste úplne všetko tam bolo. A ja som teraz čítal, že ako meditovať a toto a teraz, ty vole, že ja som úplne na opačnom konci toho všetkého, tak som začal ako nejak na seba tlačiť a teraz dvíhal sa stres. A vieš, všetky tieto veci a to bolo proste úplný mazec, ako vnútorný, vieš, a vnútorný konflikt a teraz nevieš, čo s tým a teraz, vieš, okolo teba sú všetci tak vymeditovaní, tvária sa, vieš, pozitívne svetlo, láska, vieš, a tak. A teraz, že ja som úplný debil, vlastne úplne ako na opačnej strane a teraz oni o mne hovoria, že som aniel a že som ako taký, vieš, že ale ja nie som aniel. A potom som tak zvykol a potom som začal sa prejavovať, že ale dajte mi s tým pokoj, proste, ja nie som aniel. Vieš? Myslíš si, že žiješ ten svůj příběh, ten svůj úkol, nebo to, s čím jsi se na svět narodil? Protože to je jako v podstatě asi ten největší problém lidství, člověka. Vlastně najít to, kým je a proč tady je a v tom vlastně se cítit naplněně. A když se v tom, co dělám, cítím naplněně, má to nějaký smysl možná i pro toho druhého člověka, který je v nějaký konfrontaci se mnou, tak mi to pak jako vlastně dává nějaký smysl se každý ráno probudit a říct si, tak zase se můžu věnovat tomu něčemu, co mi dělá radost. Když jsi byl malý, Maťko, tak bylo to tam, že už ta hudba tě tam tak někde obíhala? Jo, chodili mi také všelijaké melódy z filmu a tak som si ťukal na klavíri a tak, ale to bolo iba tak sa ma dotýkala tá hudba. A potom som mal také obdobie, práve keď som prišiel do týchto duchovných sfér, alebo do tej bubliny medzi ľudí, kde sa riešili tieto veci, nejaký ako sebarast a tak, vnútorný, tak tam sa veľa rozprávalo o poslaní a tak, a teraz ja som, že tak to je moje poslanie, tá hudba, bože, to je poslanie, a teraz som si začal, že to je moje poslanie, to je moje poslanie, vieš, a proste vidíš, a úplne sa cítiš strašne dôležité, aké to je tvoje poslanie, a potom strážca zvuku, moje poslanie. No a potom som mal s tým samozrejme aj krízu, lebo čím vyššie vyletíš, tým hlbšie padneš, vieš, to je jak krivka akcií. Proste život, vieš, že taký ako kývadlo proste. Tak som ako padol celkom slušne na hubu a mal som obrovskú krízu poslania. Vieš, že teraz som začal... A to bylo kdy? Tak v jakých letech? To už aj neviem. Neviem, to tak priebežne, to bolo viackrát. A teraz vlastne si v tej kríze toho poslania máš pocit, že vôbec nič nevieš a teraz to všetci hovoria, že toto je moje poslanie a ty vlastne vôbec nevieš. A úplne totálne pochybuješ, že tak sa snažíš niečo vytlačiť zo seba. Že je to tvoje poslanie. A teraz sa snažíš do toho nejako napasovať, do tej nejakej šablóny, tej ako nejakej spirituálnej, alebo nejakej, vieš. A nejde ti to a úplne proste, že tlačíš sa a tlačíš a už proste chodíš na tie koncerty a už ťa to ani nebaví a už není poslanie, tak a už to nejako odbrnkám, už to mám dohodnuté. Měl si to tak Jasné, někdy? Bože. No, jako, že som jsi hrál a už som chcel, aby to skončilo. No. A necítil jsi se v tom, že to je vlastně to místo, kde máš být? To jsi někdy měl. Ježišmaria, no, jasné. No. A to už i v té svojí hudbě. Jasné, áno. Asi to nebolo vidieť, vieš, ale ako v moje vnútorné, že ty vole, že úplne sa cítim akože hrozne neisto, úplne, že strašne, ako, prepáč, strašne taká silná, taká neistota. A potom proste prišlo nejaké obdobie ďalšie a začal som sa tak nejak uvoľňovať z toho. A potom zrazu poslanie, neposlanie, a som si uvedomil, že mi to je úplne jedno, že či to je moje poslanie alebo není. A zrazu potom prišlo vyhorenie. Tak ešte potom prišlo z tohoto všetkého, že a teraz naplňovať očakávania a teraz vlastne musím to robiť pre ľudí vlastne, že to je to, že vlastne čo mi dáva ten zmysel, že to niekomu dáva. Ako to. Ale som zistil, že ani to vlastne mi ako, že nič, úplne som sa cítil vyhorenie. A tak som nejak ako vyháral a
a zrazu prišiel COVID a ja som všetky tie koncerty pustil a bol som šťastný jak blcha a som nechápal, že ty kokos, že toto je aká halus. Že som vlastne prestal koncertovať a som sa cítil v tom absolútne spokojne. A ja som predtým ako tiež prešiel takým, že som musel prijať, že tak asi končím. Takže to boli také akože mikrovlnky. Vždycky a potom zase prišlo taký nový život a potom zase tak končím. A vždy, keď som to prijal, že ja končím, tak ma to zase ako znova začalo naplňať. Len tie koncerty máš nadohadované dopredu, takže berieš to ako profesionálne. No a vlastne prišla táto úplne najhlbšia vlna, vlastne úplne obrovská, hlboká vlna, kedy som sa asi 3 mesiace nedotkol gitary, hudby. A tak som prijal, že tak dobre, tak ako nemusím byť nutne hudobník, však nemusím, prečo by som mal na seba tak tlačiť, tak môžem vyrábať zase drevené veci napríklad. Zase? Takže si niekde vyrábal? Hej, to bolo moja prvá obživa, že som vyrábal také drevené nábytky a moja prvá žena ich malovala a to sme predávali v galériách, na jarmokoch a tak. Ale potom som už nemal čas na hudbu, tak som to musel ako prepnúť a začal som sa venovať hudbe naplno. No a potom vlastne som si povedal, tak dobre, tak nemusím, tak viem robiť iné veci. V podstate ma baví hocičo, ako z takých manuálnych prác, alebo čo môžem fotiť, alebo hocičo. No a tak nejak som sa s tým zmieril. A ako som sa s tým zmieril, tak zrazu som sa pristihol, že si už pospevujem. Bo to je to vlastne, to ide, že tá duša prestane spievať, vieš. Že ak ti prestane spievať duša, tak úplne prestaneš mať z toho radosť a nemáš inšpiráciu. A už potom hráš iba to isté, proste obrnkáš a proste, ak prišlo to dno, tak zrazu som sa pristihol, že si zase spievam, že si pískam a úplne taká blbosť ma hrozne potešila, že že zaspievala. A tak to išlo a tak som tak vnímal, že ten môj prístup ako k tomu celému. A tak som tak nejak s tým pracoval, s tým prístupom, že proste, dobre, teraz poslanie, neposlanie, vlastne to neriešim a som v tom spokojný, že neriešim, či to je moje poslanie, lebo zajtra môžem robiť niečo iné. Zistil som, že vlastne nie som závislý na koncertoch, ako mentálne. Predtým nejak som sa seba potvrdzoval ako cestou, ako prijatie a že ľudia mi hovorili, že super, tak som si hovoril, no dobre, tak asi nie som teraz až také úplne hovno. Ale vieš, že nebolo to ako seba prijatie, bolo to také prijatie cez nikoho, vieš. No a postupne proste toto dno a toto všetko, nejaké ako životné udalosti, medicíny, ako mal som také obdobie, kedy som veľa sa ponáral do takého liečenia cez medicíny. A to mi nakopalo ako prdel poriadne. Ako to mi ukázalo to zrkadlo, čo drbe. A teraz vlastne vidíš ten obraz o sebe a vidíš to všetko úplne bez nejakého sebaklamu, tam ti to nedá priestor na nejaké ilúzie a to ti vlastne ako musíš sa s tým zmierovať a zmierovať a zase a teraz cítiš tú bolesť všetku a bolesť sveta svoju a to, čo si spôsobil bolesť a úplne takýto aký masakrík. No a toto všetko mi dalo taký nejaký, postupne ma to priviedlo do takého nejakého rozpoloženia, že vlastne som v pohode. A vlastne neriešim, že či vlastne robím svoje poslanie, alebo nerobím, alebo že či žijem alebo či splňam nejakú šablónu nejakého duchovného života alebo spirituálneho a teraz či používam nejaký ako slovník, povinný slovník, alebo či sa nejako obliekam, alebo nie. Proste úplne mám pocit, že proste ako som v pohode a strašne som za to rád. A proste vnímam aj v tej mojej hudbe, ako na začiatku, to bolo taká že strašná cenzúra, že nedovolil som si ako niečo temné, alebo čo všetko musí byť pozitívne a svetlo a letím do svetla a neviem čo. A mi to tak prišlo, že pokiaľ chcem mať radosť z hudby a pokiaľ chcem, aby naozaj to vnútro moje spievalo a nejakým spôsobom, tak to musí ísť tam všetko. Že proste život nie je len ako krásny.
A už sa ma prestalo baviť proste v tej komunite ľudí si toto nalhávať. Že život je len krásny a proste všetko negatívne. Nie, proste život je bolavý niekedy a niekedy masakrálne bolavý. A to je proste fakt. To tak je. To proste vu. A pokiaľ toto sa snažíš len vytesňovať, viete, tak rastia to sejme ako definitívne. A to mi prišlo, že čím som starší, tým sa mi menej chce ako toto divadlo sám pred sebou a pred ostatnými hrať a proste žiť život proste taký, aký je. Proste ani dobrý, ani zlý. Proste taký, aký je. Raz je nádherný, že sa ideš z toho rozplynúť a raz je bolavý, že sa ideš zakopať pod zem z toho. A proste to je tak. Kdy byl ten, jestli si ještě na to pamatuješ, nebo jestli to vůbec chceš otevřít, jestli si vzpomeneš na ten impuls, že si z toho mladého buřiče, toužícího po slávě, se začal otevírat i nějakému hledání nějakého vnitřního klidu, vnitřního štěstí, meditace, tady těch. No, tak to bylo právě skoro, akože, že ty meditácie, tak to bylo skoro. To ale bolo... co byl ten impuls? Impuls? Pamätám si ten moment, ale vôbec neviem, čo bol ten impuls. Neviem, či to nebol zrovna film Kundun. Mm-hmm. Alebo možno ešte trošičku skôr. A tak sme sedeli s kamarátom a tak sme sa kúkali a že to existuje. Obidvaja, vieš, že to existuje. Sme mali asi 22 rokov. Že to existuje proste niečo ešte za, vieš. A že wow, že to je super. A vtedy sme ako stretli knižky Tomášových, vieš, a tak. A úplne, že ty kokos. A to bol vlastne ten impuls, ako prvotný, ale vlastne s tým, že vlastne Mila s Eduardom hovorili stále, že nejaký duchovný rozvoj musí byť podložený charakterovým rozvojom. Mm-hmm. Lebo inak ťa to semele. Mm-hmm. A vlastne tá prvá etapa bola vlastne, že som ako hotal tie knižky a nejak som sa snažil praktikovať nejakú meditáciu a vlastne niečo. Ale vlastne bolo to všetko za cenu sebaklamu. Vieš, že som tie moje temné stránky alebo tie čo viem, že neschopnosť komunikovať svoje potreby alebo neviem, takéto základné veci a nejaké programy a takéto, že som to tak vytesňoval, vieš, že snažil som sa akože v podstate snažil som sa stavať zámok na hnoji. Vieš? Proste ako tento princíp. A to nemohlo ísť ruku v ruce? Že by si zároveň... Ako možno mohlo, ale nešlo. Proste išlo, bolo to takto, vieš, že nejak som sa snažil sa presvedčiť o sebe teda, že nejak, že ako rastiem duchovne, vieš. Ale bolo to za cenu toho, že som nejakým spôsobom sám pred sebou sa snažil skryť tie veci, ktoré nemám vyriešené. No proste taký ako zámok na hnoji proste skôr či neskôr padne, vieš. No a to bolo také, to som prvý kopanec, to bol prvý rozchod. Možná, že ty vztahy jsou pro tebe takovýma. Nejdřív jsem se chtěla zeptat, jestli se objevil v tvém životě, kromě píšících autorů, možná, že jsi se s nimi setkali osobně s Tomášovými, jestli se tam objevil v tvém životě někdo, nějaký duchovní učitel nebo někdo žijící, kdo by tě třeba nějakou dobu jako i pomáhal formovat na té cestě, ale myslím si, že těmi tvými největšími učiteli byly právě ty vztahy a ty ženy. Jo. Protože to teda asi nebylo úplně no, bolo také všelijaké. Tak jako snadné. No jasné, lebo tak v tých vzťahoch, v tých najbližších vzťahoch práve sa prejavujú tie všetky tvoje tiene. A pokiaľ to neriešiš, nemáš žiadne vzťahy, tak nemusíš ako riešiť tieto veci. Nemusíš riešiť svoje nejaké vlastnosti, ktoré by si najradšej nemala, ale proste ich máš, ale nechceš to radšej vedieť, alebo neviem. Ale ak príde ten vzťah hlboký, tak zrazu ako v tých situáciách niektorých to vylieza. A z toho druhého tiež. A teraz on sa to tak stretne a teraz a úplne si uletíte, vieš, na niečom. A no to tak nejak postupne. Tak postupne mám pocit, že môjim učiteľom najväčším je život. Ako život a v podstate tak tie rany od neho a potom ten cukor a bič v podstate od života. Vieš, že ja mám pocit, že
Čiže najviac mi toho došlo ako pri bolesti. A potom následne tá úľava od bolesti nie sebeklamom, ale pochopením práve bolo to, ako ten dar, ako keby, tá milosť. A není třeba i možné, že tu bolest nějakým způsobem i vyhledáváš z toho důvodu, aby si ten svůj hnůj v uvozovkách, to svoje, co si vlastně vždycky toužil pročistit a nějakým způsobem pochopit a poznat, aby si ten svůj životní dům stavil teda na té pevnosti, tak jestli ty bolesti si třeba i často si nějakým způsobem jako nevyhledával, aby si se s tím mohl poprat. Ešte bolo to úmysel, že to nebolo rozhodnutie moje. Ja si myslím, že keď niekto takto stavia zamok na hnuji, tak v podstate to má za následok, že žije tú bolesť. Ktorá ho potom vlastne následne učí, že vlastne treba ten hnúj najprv ako vyčistiť. Vieš, že to nebolo rozhodnutie. Ja som nechcel zažívať bolesť práve. Ale keď proste nemáš vyriešené veci a tváriš sa, že máš sama pred sebou, no tak proste bolesť ako príde. Lebo to je vnútorný konflikt a ten ťa proste drtí vnútri. A pokiaľ si nevyriešiš tieto vnútorné konflikty, tak proste zažívaš bolesť. To je tá vnútorná. Potom je bolesť ako z vonkajších vecí, vieš, keď sa niečo zle stane, to je ako keby iná bolesť, ale tá vnútri toho, že proste nie si taká, ako by si chcela byť, alebo neviem, alebo nežiješ ten život tak, jak by si chcela, alebo vieš, že nežiješ samú seba, alebo proste takáto, alebo vieš, že žiješ v konflikte so nejakými svojimi potrebami, tak to je vlastne tá vnútri, to, čo ťa zožiera, tak, alebo povieš áno, keď chceš povedať nie, povieš nie, keď chceš povedať áno, a takéto blbosti v podstate. Jenže oni vlastně tyhle ty rozpory, když jde člověk do toho vztahu, tak už nastává ten kompromis, že když se snažíme žít s tím druhým pohlavím nebo s tím druhým člověkem, kterýho máme rád, tak tam je to prostě obrovský prostor kompromisu. Jasné. A práve toto tak nejak dochádzam na to, vlastne ma k tie vzťahy a život ma k tomu doviedol, že sa ako keby naučiť komunikovať. Že komunikovať ako vnímam to, čo robíš, naučiť sa to dať spätnú väzbu a zároveň sa naučiť ako prijať spätnú väzbu o svojom správaní. A to mám pocit, že to je taká ako životná škola. Ja neviem, či pre každého, alebo iba pre mňa tak dlho, že niekto iný to má možno spracovaný skôr, ale v podstate ma to nezaujíma, lebo toto je môj život a ja som za to zodpovedný a keď budem umierať, tak budem ja sám pred sebou, takže vlastne každý si to rieši po svojom. Ale hej, to je to podľa mňa také, že vlastne ja tak niekedy tak ma fascinujú také ako keby obyčajné veci, ktoré sa dejú, ale človek si ich nevšimne. A zrazu proste, keď si ich všimnem, tak zrazu, že ty kokos, to je taká halúza. A napríklad jedna z tých vecí je, že niekedy sa tak zastavím a si hovorím, alebo hovorím Nele, že aká to je sranda, že dvaja cudzí ľudia, úplne cudzí, že nič proste nevedia o sebe, že čo sú zač, že tak, sa zrazu rozhodnú, že idú žiť každý deň v nejakom malom uzavretom priestore. A vlastne, že čo to ako znamená? A vlastne mi došlo, že okej, tie krásne veci, jasné, ale zároveň je to, že vlastne ty sa učíš zniesť toho druhého. Ty sa učíš zniesť tie jeho tiene. A ten druhý sa učí zniesť tie tvoje tiene a vlastne vy sa učíte, okrem tých krásnych vecí, nevraviac o tom, keď tam ešte je to podložené chémiou a týmito vecami, tak vlastne ty sa vlastne ako keby učíte sa znášať sa vlastne v tom jednom priestore. Lebo každý máme svoje, každý máme niečo a každý máme nejaké svoje, ako nejaké že toto mi vadí, niečo, vieš, nejaké blbosti. Ale sú to väčšinou úplne blbosti a kraviny, vieš, že neviem, úplne neviem, že vadí mi, že nedávaš pohár na podložku, hej? Ale proste treba zistiť, že buď ten človek, to není problém, ale sa to naučí, alebo zistíš, že sa to nenaučí a proste naučíš sa, že ti to vlastne nevadí. Že to je úplná kravina. A že vlastne toto je ono, podľa mňa, to sú tie kompromisy, že buď to ide, alebo to nejde.
Děkujeme, že jste si poslechli první část rozhovoru z divadla či léčivého podcastu. Pokud byste chtěli ve sledování našich rozhovorů pokračovat, tak vás zveme do klubu Moderní spirituality. K tomu, aby takový klub mohl vznikat, potřebujeme i vaši podporu, kterou vás za malý okamžik provede můj kolega kameraman Narayan. Kromě rozhovoru najdete v klubu Moderní spirituality také pravidelné měsíční meditace, praxe, čtení z duchovních knih a poselství daného měsíce. Těším se na vás a děkuji za vaši podporu a důvěru. Já vás moc zdravím a v tuto chvíli vás provedu tím, jak se můžete přidat do klubu Moderní spirituality. Jako první se podíváme tady na YouTubeovou stránku. Většina z vás, kteří koukáte na naše rozhovory, tak skončíte právě ke konci rozhovoru tímto návodem. To, jak budeme pokračovat dál, je to, že stiskneme v popisku nebo v komentáři příspěvku odkaz, který nás dostane na webové stránky gabrielafilipi.cz na podstránku Klub Moderní spirituality. Tady si vy můžete pročíst všechny důležité informace o našem klubu. Tou nejdůležitější asi bude to, že máme různé úrovně členství, máme takzvané měsíční členství, ve kterém máte všechen obsah klubu Moderní spirituality, a pak máme takzvané roční členství za 3300 korun, v rámci kterého máte 2 měsíce sledování videí zdarma a ještě k tomu máte vstupenku do léčivého divadla v hodnotě 500 korun. Ve chvíli, kdy vy se rozhodnete pro jedno z těchto 2 členství, tak tady to členství roční je jednorázová platba, po které poté máte jednoroční členství, které se vám aktivuje do 24 hodin. A tady u měsíčního členství tak se jedná o měsíční platbu, kterou můžete první měsíc vyzkoušet, a nebo nemusíte a můžete ho zase zrušit, v čem vám my a náš tým samozřejmě taky pomůže. V tuto chvíli tedy zvolíme buď tedy měsíční, anebo roční. Já první tady stisknu tlačítko objednat a v tu chvíli nás to přesměruje na stránku, kde vyplníte všechny svoje údaje, vyplníte údaje o platbě, kterou můžete udělat jak přes platební bránu, tak jako na jakémkoliv jiném webu, na kterém byste si objednávali na internetu, nebo skrz bankovní převod, který trvá trošičku déle. S tím, že vyplníte všechny potřebné informace a následně objednáváte členství a zhruba do 24 hodin vám my vytvoříme přihlašovací údaje, náš tým se o vás postará. Pokud to je o víkendu, tak vždycky na začátku pracovního týdne. Následovně se tedy vrátíme zpět. Pokud byste chtěli zvolit měsíční členství, tak v tomto případě vás to přesměruje na stránku newspark.cz, v rámci které funguje bonusová sekce Gabriely Filipy. Tady to funguje zase na podobném principu jako u předchozího webu, ale v tomto případě vy jste přesměrováni na web Newspark, kde bonusová sekce Gabriely Filipy funguje a na které můžete sledovat všechna videa bez omezení. Zde si zvolíte uživatelské jméno, heslo, potvrdíte heslo tak, aby webové stránky věděly, že si ho budete pamatovat. To samé se udělá s e-mailovou adresou, kterou zde vložíte, a následně vkládáte platební údaje. V tu chvíli vás klub přesměruje na platební bránu. Bohužel u nás to funguje na webu Newspark jenom s platební bránou, a samozřejmě, kdybyste měli potíže nebo chtěli byste zvolit jinou formu platby, tak nám samozřejmě můžete napsat na e-mail, který vám ještě řeknu na konci videa. A zde také vám můžeme pomoci teda s jinou formou platby. Ve chvíli, kdy tohle vše projdete, tak se vám vytvoří účet. Následně já tenhle bod přeskočím, vy tam budete mít takzvaný aktivační e-mail,
budete mít všechno zařízené, ale já se dostanu v tu chvíli do stránky přihlášení a zde zase vyplníte údaje a v tu chvíli vy jste ve svém účtu, můžete si tady projet všechny různé funkce vašeho účtu, ale to, co vás hlavně zajímá, je kanál Gabriely Filipy, na který se teďka přesuneme. A tady na kanále Gabriely Filipy v tu chvíli budete mít odemknutá všechna videa a můžete se zhlédnout jak plné rozhovory v plné délce, které jste viděli na YouTube, ale viděli jste jenom první polovinu, tak tady máte pravidelné měsíční videa a také články od Gabriely Filipy. Zase tady se můžeme jít podívat do sekce videa, v rámci které pak uvidíte všechny videa, které Gabriela Filipy společně s námi vyprodukovala. Máme katalog videí, který sahá až do listopadu minulého roku, pokud se nepletu. Takže tady máte hodiny a hodiny obsahu, které můžete sledovat. Já vám tímto moc děkuju a kdybyste měli jakékoliv problémy, tak se nám můžete ozvat na e-mail ahoj@newspark.cz a tímto vám přeji hezký den, večer, ráno nebo jakoukoliv chvíli a budeme se na vás těšit v klubu moderní spirituality.